Pozdravujem. Robím videjko z odstraňovania nátieru alebo nástreku, ktorý sa volá Raptor. A na internete zatiaľ som nenašiel nič konkrétne, ako ho odstrániť. Buď tvrdo mechanicky brusiť, alebo tepelnou formou, čiže teplozdušná pištoľ nahrievaním a škrabaním. Ale toto si myslím, že je menej invazívne. Sice škrabem to kovovou špachťou, lebo neriešim diel, ktorý sa momentálne čistí, sa ešte bude brúsiť a bude sa riešiť nástrek do originál farby. Takže to neriešim, že bude poškrabaný. To sa ešte upraví povrchovou úpravou, vleštením, brúsením, plničom a podobne. A nakoniec s tou vrchnou farbou metalizou. Stačí si kúpiť takúto vecičku. Vysokoúčinný gelový odstraňovač starých nátierov. Dá sa použiť na kov, betón alebo drevo. Efektívne syntetické farby, vodovridené farby, dvojzložkové farby, polyuretónne farby, epoxidové farby a iné nátery. Čiže toto je zatiaľ najlepšia forma odstraňovania. Špachtlička jemným škrabaním. Buď sa odlupujú väčšie časti alebo menšie. Záleží podľa toho, aké sú hrubé tie vrstvy, že či je to jedna vrstva na jemno alebo na hrubo. Čiže pri nástreku Raptor podľa štruktúry vieme, akože na internete píšu jedna vrstva hrubá, druhá jemná vrstva stredne hrubá, tretia vrstva je jemná. Čiže asi možno podľa toho to treba aplikovať. Mne sa zatiaľ osvedčilo toto, čiže vrelo odporúčam odstraňovanie nátieru Raptor alebo nástreku týmto tu. A je to overené a vyskúšané.